A práve vyviažem z hostela Cosmopolitan, kde som spal. Je to tu celkom pekne, už tretíkrát som tu spal. Dobre sa tu spí. Bol som na izbe len s jedným z Bratislavy a jeho synom. Je pohoda. A idem teraz zaplatiť. No, dneska ma čakajú 32 km v tej najväčšej horúčave. Tá som zvedavý. Práve šliapem hore na Kalváriu. Je to pekne. Teraz mám sluchátka. Mi to pomáha v tempe. Sa mi to svedčilo na kamíne. Ale keď idem cez les, alebo proste trošku mimo civilizáciu, tak samozrejme nemám sluchátka. Potrebujem mať uši na stopkách kvôli zveri. Ale tu v civilizácii nad Banskou Štiavnicou a Štiavnickými horami nepotrebujem. A idem ďalej. Za mnou je Štiavnická Kalvária, kopeček, a idem do Svätého Antona. Dúfam, že zoženiem tam pečiatku. Na každý deň potrebujem minimálne 2 pečiatky. Dvakrát budem musieť mať po 3. No a teraz kudy kam? Doľava alebo doprava? Tak, pozriem sa na mapu. Ale je tu už teraz je teplo, ale ešte sa to dá vydržať. Tak presne vyzerala typická cesta na Camine de Santiago, ktorú som šiel pred 2 rokmi. Jediný rozdiel je v tom, že som tu jediný pútnik. Tak, toto je presne môj najneobľúbenejší povrch. Malé kamínky na ceste lesnej, proste na ceste. A doteraz nepochopím,
Prečo také malé hnusné kamienky dávajú? Tu chápem, že chcú, aby to spevnilo cestu rokmi, ale hrozne sa potom ide. Hrozne. Tak, musel som sa zdôveriť, lebo tie kamienky ma fakt štú. Práve sa nachádzame Banský Studenec. Prišiel som odtiaľ a chvála Bohu, že idem po chladečku. Smerom tam. Užívam si to, ten tieň. Čakajú ma ešte posledných 10 kilometrov pekla na slnku. Bez akéhokoľvek tieňa. Tam pôjdeme. Cez 3 dediny. Jaj. No už som úplne na konci dňa. Sa pomaly blížim k mojej dnešnej spálni. Nie, nebude to tu pod stromíkom. Ale na oveľa lepšom mieste. No super. Toto je môj bejvák na dnešnú noc. Paráda. Super. Splňa to všetko. Riadne veľký, široké lavice.
Paráda. Super. Tretí deň barborskej cesty je za mnou.